Ahojte všetci a prosím, vitajte na ďalšej relácii o tom, ako môžete výrazne zlepšiť svoje duševné a psychické bytie a zdravý duch posilní aj vaše fyzické zdravie, vaše telo. V dnešnom uponáhľanom a náročnom svete je dôležitejšie ako kedykoľvek predtým uprednostňovať starostlivosť o seba a duševné zdravie. Tlak moderného života, ako sú akademické alebo pracovné očakávania, finančný stres, spotreba sociálnych médií a prebiehajúca globálna pandémia výrazne ovplyvnili našu duševnú a emocionálnu pohodu. Preto sa praktizovanie stratégií starostlivosti o seba stalo kľúčovým aspektom udržiavania zdravej mysle a tela. Starostlivosť o seba je často nesprávne chápaná ako sebecká alebo zhovievavá, ale v skutočnosti je to nevyhnutná prax pre celkovú pohodu. Zaháňa to úmyselné kroky na uprednostnenie vášho fyzického, emocionálneho a duševného zdravia. V súčasnej dobe, keď je úroveň stresu vysoká a množstvo neistôt, je nevyhnutné začleniť rutiny starostlivosti o seba do vášho každodenného života. To môže zaháňať aktivity ako meditácia všímavosti, cvičenie, zdravé stravovanie, primeraný spánok, trávenie času v prírode, zapájanie sa do koníčkov alebo kreatívnych aktivít a hľadanie podpory od blízkych alebo odborníkov na duševné zdravie. Jedným z kľúčových aspektov starostlivosti o seba je rozpoznanie vlastných hraníc a stanovenie hraníc na ochranu svojho duševného zdravia. V spoločnosti, ktorá často oslavuje zanepráznenosť a produktivitu, môže byť náročné uprednostniť odpočinok a relaxáciu. Vyhorenie a zanedbávanie starostlivosti o seba však môže mať neblahý vplyv na vašu psychickú pohodu. Naučiť sa povedať nie nadmerným požiadavkám a uprednostňovať činnosti, ktoré vám prinášajú radosť a pokoj, sú základnými krokmi k udržaniu zdravej rovnováhy vo vašom živote. Globálna pandémia priniesla bezprecedentné výzvy, ktoré si vybrali daň na duševnom zdraví mnohých jednotlivcov. Sociálna izolácia, strach z chorôb, ekonomická neistota a narušenie každodenných rutín, to všetko prispelo k zvýšeniu úrovne stresu, úzkosti a depresie. Okrem individuálnych postupov starostlivosti o seba je pre udržanie dobrého duševného zdravia kľúčové vyhľadať odbornú pomoc v prípade potreby. Terapia, poradenstvo a psychiatrická podpora môžu poskytnúť cenné nástroje a zdroje na zvládanie stavov duševného zdravia, ako je úzkosť, depresia alebo trauma. V súčasnej dobe, keď sú služby duševného zdravia dostupnejšie prostredníctvom telehealth možností, nebolo nikdy jednoduchšie získať podporu. Uprednostňovanie duševného zdravia vyhľadávaním odbornej pomoci v prípade potreby je znakom sily a sebauvedomenia. Starostlivosť o seba je osobná cesta, ktorá pre každého vyzerá inak. Je nevyhnutné experimentovať s rôznymi postupmi starostlivosti o seba, aby ste zistili, čo vám najlepšie vyhovuje a zapadá do vášho životného štýlu. Pamätajte, že starostlivosť o seba nie je jednorazová aktivita, ale nepretržitý proces dennej starostlivosti a starostlivosti o seba. Uprednostňovaním starostlivosti o seba a duševného zdravia v súčasnej dobe investujete do zdravšej a šťastnejšej budúcnosti pre seba. Na záver, starostlivosť o seba a duševné zdravie sú v súčasnej dobe zvýšeného stresu a neistoty prvoradé. Uprednostňovaním postupov starostlivosti o seba, stanovením hraníc, vyhľadávaním odbornej pomoci v prípade potreby a pestovaním podporného prostredia sa môžete lepšie vyrovnať s výzvami moderného života a chrániť svoju duševnú pohodu. Pamätajte, že starostlivosť o seba nie je luxus, ale nevyhnutnosť pre plnohodnotný a vyrovnaný život. Urobte si čas, aby ste uprednostnili svoju pohodu a urobte zo starostlivosti o seba každodennú prax pre zdravšiu myseľ, telo a ducha. Existujú rôzne techniky starostlivosti o seba, ktoré môžu pomôcť zvládnuť úzkosť a stres. Tu je niekoľko účinných stratégií, ktoré je potrebné zvážiť. Praktizujte meditáciu všímavosti, aby ste upriamili svoju pozornosť na prítomný okamih a pomohli znížiť úroveň úzkosti a stresu. Zamerajte sa na svoj dých, telesné vnemy alebo okolie, aby ste si vypestovali pocit pokoja a relaxácie. Zapojte sa do hlbokých dýchových cvičení, ktoré vám pomôžu spomaliť srdcovú frekvenciu, uvoľniť svaly a upokojiť myseľ. Pomaly a zhlboka sa nadýchnite nosom a vydýchnite ústami, aby ste podporili relaxáciu. Pravidelná fyzická aktivita, ako je chôdza, jogging, yoga alebo tanec, môže pomôcť uvoľniť endorfíny, znížiť stresové hormóny a zlepšiť náladu.
Nájdite si cvičebnú rutinu, ktorá sa vám bude páčiť a urobte z nej pravidelnú súčasť vašej starostlivosti o seba. Udržujte vyváženú a výživnú stravu, aby ste podporili svoju fyzickú a duševnú pohodu. Vyhnite sa nadmernému obsahu kofeínu, cukru a spracovaným potravinám, pretože môžu prispievať k úzkosti a stresu. Jedzte plnohodnotné potraviny bohaté na živiny, ktoré poháňajú vaše telo a myseľ. Uprednostňujte dostatok spánku každú noc, aby si telo a myseľ odýchli a omladli. Vytvorte si rutinu pred spaním, obmedzte čas strávený pred spaním a vytvorte si pohodlné prostredie na spánok, aby ste podporili pokojný spánok. Zapíšte si svoje myšlienky, pocity a skúsenosti do denníka, aby ste spracovali a uvoľnili emocionálne napätie. Zapisovanie do denníka vám môže pomôcť získať jasnosť, vaľad a sebauvedomenie, čím sa zníži úzkosť a stres. Zostaňte v spojení s blízkymi, priateľmi alebo podpornými skupinami, aby ste sa podelili o svoje pocity, získali empatiu a potvrdenie a cítili podporu. Sociálna podpora je kľúčová pre efektívne zvládanie úzkosti a stresu. Zapojte sa do aktivít, ktoré vám prinášajú radosť, či už je to maľovanie, záhradkárčenie, hranie hudby alebo varenie. Zapojenie sa do koníčkov a kreatívnych aktivít môže pomôcť odvrátiť vašu myseľ od stresových faktorov a podporiť relaxáciu. Naučte sa povedať nie prílišným požiadavkám, uprednostňujte svoje potreby a stanovte si hranice na ochranu svojho duševného zdravia. Stanovenie jasných hraníc vo vašich vzťahoch a každodennom živote môže pomôcť znížiť pocity preťaženia a stresu. Ak úzkosť a stres pretrvávajú napriek úsiliu o sebaobsluhu, zvážte oslovenie odborníka v oblasti duševného zdravia o podporu. Terapia, poradenstvo alebo psychiatrické služby môžu poskytnúť cenné nástroje a stratégie na efektívne zvládanie úzkosti a stresu. Začlenením týchto techník starostlivosti o seba do svojej každodennej rutiny môžete lepšie zvládať úzkosť a stres, podporovať svoju celkovú pohodu a pestovať vo svojom živote zmysel pre rovnováhu a pokoj. Pamätajte, že starostlivosť o seba je nepretržitá prax, ktorá si vyžaduje trpezlivosť, súcit so sebou samým a odhodlanie uprednostňovať svoje duševné zdravie. Meditácia všímavosti zahŕňa zameranie vašej pozornosti na prítomný okamih bez posudzovania. Existujú rôzne techniky, ktoré môžete použiť na praktizovanie meditácie všímavosti. Tu je niekoľko konkrétnych príkladov, posaďte sa alebo si ľahnite do pohodlnej polohy a sústrete sa na svoj dých. Všimnite si pocit vzduchu pri nádychu a výdychu. Venujte pozornosť zdvíhaniu a klesaniu hrudníka alebo brucha pri každom nádychu. Ak vaša myseľ začne blúdiť, jemne sa bez posudzovania vráte späť k dychu. Začnite pri nohách a pomaly presúvajte svoju pozornosť nahor cez telo, pričom si všimnite akékoľvek pocity, napätie alebo nepohodlie, keď idete. Uvedomte si každú časť svojho tela, od prstov na nohách až po temeno hlavy. Dovoľte si relaxovať a uvoľnite akékoľvek napätie, ktoré vo svojom tele držíte. Choďte pomaly a rozvážne a zamerajte sa na každý krok, ktorý urobíte. Všímajte si, ako sa vaše nohy dotýkajú zeme, pohyb nôh a rytmus vašej chôdze. Venujte pozornosť svojmu okoliu, zvukom, pamiatkam a pachom, s ktorými sa stretávate, keď kráčate pozorne. Precvičujte si posielanie lásky a súcitu sebe a ostatným prostredníctvom meditácie milujúcej láskavosti. Začnite nasmerovaním pozitívnych myšlienok a želaní smerom k sebe, ako napríklad nech som šťastný, nech som pokojný. Potom rozšírte tieto pocity na svojich blízkych, známych a dokonca aj na tých, s ktorými máte problémy. Zatvorte oči a predstavte si pokojnú a upokojujúcu scénu vo svojej mysli, ako je pokojná pláž, bujný les alebo útulná chata v horách. Zapojte svoje zmysly predstavovaním si pamiatok, zvukov, vôní a vnemov daného miesta. Predstavte si, že sa v tomto pokojnom prostredí cítite uvoľnene a v pohode. Opakujte upokojujúce slovo, frázu alebo zvuk, mantru, potichu alebo nahlas, aby ste pomohli sústrediť svoju myseľ počas meditácie. Vyberte si mantru, ktorá s vami rezonuje, napríklad pokoj, relax alebo som pokojný. Opakujte mantru s každým nádychom, aby ste ukotvili svoju pozornosť a kultivovali pocit pokoja. Precvičte si zaznamenávanie svojich myšlienok, emócií alebo pocitov tak, ako vznikajú počas meditácie, bez toho, aby ste sa do nich zaplietli.
Označte každý zážitok ako myšlienka, pocit alebo pocit a potom sa jemne vráte do prítomného okamihu. Táto technika môže pomôcť vytvoriť vzdialenosť od vašich myšlienok a podporiť všímavosť. Experimentujte s týmito meditačnými technikami všímavosti, aby ste zistili, čo vám najlepšie vyhovuje a čo sa hodí do vašej každodennej rutiny. Dôsledné cvičenie je kľúčom ku kultivácii všímavosti a využívaniu výhod zníženého stresu, lepšieho sústredenia a zlepšenia pohody. Nezabudnite pristupovať k meditácii s otvorenosťou, zvedavosťou a súcitom so sebou samým, dovoľte si časom preskúmať a prehlbiť svoju prax všímavosti. Ideálne trvanie meditácie všímavosti sa môže líšiť v závislosti od vašich preferencií, plánu a úrovne skúseností. Tu je niekoľko všeobecných pokynov, ktoré vám pomôžu určiť, ako dlho by ste mali každý deň praktizovať meditáciu všímavosti. Ak ste nováčikom v meditácii všímavosti, začnite s kratšími sedeniami, napríklad 5-10 minút, aby ste si postupne vybudovali prax. Začať s krátkými sedeniami vám môže pomôcť vytvoriť si rutinu, zamerať svoju pozornosť a rozvinúť pocit pohodlia pomocou meditácie. Keď sa viac zoznámite s meditáciou všímavosti a budete sa s ňou cítiť pohodlnejšie, zvážte postupné predĺžovanie trvania vašich sedení. Môžete sa zamerať na meditáciu po dobu 15-30 minút alebo dlhšie, keď budete budovať svoju schopnosť trvalého sústredenia a prítomnosti. Je dôležitejšie uprednostniť dôslednosť a pravidelnosť v praxi všímavosti, než sa sústrediť len na dĺžku každého sedenia. Dokonca aj krátke denné sedenia meditácie všímavosti môžu byť prospešné pre zníženie stresu, zlepšenie duševnej jasnosti a podporu emocionálnej pohody. Urobte rovnováhu medzi vyhradeným dostatočným časom na zmysluplnú meditačnú prax a rešpektovaním vašich ostatných záväzkov a povinností. Zvážte začlenenie meditácie všímavosti do vašej každodennej rutiny spôsobom, ktorý je pre vás udržateľný a zvládnutelný. Venujte pozornosť svojim vlastným potrebám, preferenciám a reakciám počas meditácie. Všimnite si, ako sa cítite fyzicky, mentálne a emocionálne počas a po každom sedení. Upravte trvanie podľa toho, čo je pre vás momentálne pohodlné a podporujúce. Pamätajte, že na kvalite vašej meditačnej praxe záleží viac ako na množstve času, ktorý strávite meditáciou. Zamerajte sa na to, aby ste boli počas meditačných sedení prítomní, pozorní a neodsudzovali, namiesto toho, aby ste sa zameriavali iba na konkrétne trvanie. V konečnom dôsledku je najlepším prístupom experimentovať s rôznymi dĺžkami sedenia, pozorovať, ako vaša myseľ a telo reagujú a prispôsobiť svoju meditačnú prax všímavosti tak, aby vyhovovala vašim individuálnym potrebám a cieľom. Či už meditujete niekoľko minút alebo dlhšie každý deň, kľúčom je pestovať si dôslednú prax, ktorá vyživuje vašu pohodu a podporuje všímavosť vo vašom každodennom živote. Ďakujeme za pozretie a ak sa vám toto video páčilo, kliknite na like a nižšie môžete napísať aj prípadné komentáre alebo otázky. Ak chcete vidieť viac našich informatívnych, vzrušujúcich a zaujímavých videí, prihláste sa na odber nášho kanála.